Pane prosostrkyne, vážení poslanci, pokračujeme v pohľadí. Poprosím pána poslanca, aby pohľadí sa hovoril. Procedurálne návrhy. Ďakujem pekne, pán primátor. Čiže návrh v podere sa nám jedno teda. Vkladá predsedovi Komisie sociálnych vecí a zdravotníctva informovať poslancov Mestského zastupiteľstva o stave posúdených žiadostí pripravených do losovania. Budeme hlasovať o procedurálnom návrhu pána poslanca. Prosím poslancov, aby ste prezentovali. To je za vyslovený procedurálny návrh pána poslanca. Ako tak, ako to bolo vyčítané, áno, pán Prezident, prosím vás. Ďakujem. Je niekto za 9, áno? Je niekto proti? Zdržal sa hlasovanie? Je niekto. Konštatujem. Je za schválenie uznesenia tohto bodu, tak ako bolo prečítané. Ďakujem. Je niekto proti? Nie. Zdržal sa hlasovanie? Nie. Ďakujem. Konštatujem, že uznesenie bolo schválené. Bodom číslo 6 nášho rokovania je prerokovanie návrhu na odsúdenie prípravných prác k podaniu žiadosti o generovanie finančné prostriedky na rekonštrukciu mačky a odsúdenia. Materiál tohoto bodu predkladá vedúca odboru výstavby územného rozvoja písomne, ktorú žiadam, aby v krátkosti uvedla tento materiál. Odo dňa 18. novembra 2014 vyhlásená v rámci regionálneho operačného programu Výzva, ktorá poskytuje možnosť podania žiadosti o nenávratné finančné prostriedky na rekonštrukciu kaštieľa. Po zvážení finančných možností mesta sa navrhuje schváliť zahájenie prípravných prác k možnosti následného podania žiadosti o nenávratné finančné prostriedky. V prvom kroku ide o staranie projektovej dokumentácie pre stavebné konanie, o staranie obstarávateľa, vypísanie verejného obstarávania a vypracovania žiadosti o nenávratné finančné prostriedky v spolupráci s odbornou spoločnosťou. Celkové náklady na spomenuté prípravné práce odhadujeme do 10 000 eur. Pripomínam, že tieto výdavky nepokryjú celkové náklady na projekty a prípravné práce. A tieto výdavky nie sú zahrnuté medzi oprávnené výdavky projektu. V rámci opevnených aktivít popísaných vo výzve by sme mohli využiť takmer celú škálu, ale limitovaná výška maximálnych oprávnených výdavkov 2,4 milióna eur a samotný technický stav objektu nás obmedzuje sústrediť sa na rekonštrukciu jedného krídla budovy.
Domnívame sa, že je nevyhnutné využiť poslednú možnosť podania žiadosti o nenávratné finančné prostriedky, aby bola vôbec zahájená rekonštrukcia objektu. Podľa našich informácií totiž v novom programovacom období 2014-2020 v rámci tohto operačného programu nie sú oprávnené aktivity na investície do národných kultúrnych pamiatok. Ďakujem za slovo. Ďakujem. Žiadam poslanca, aby sa vyjadril k predloženému návrhu. Začala by som to súbom vyzatúciť projekt, ktorý je nezapracovaný v rozpočte, alebo je to súčasť nejakej zmeny rozpočtu? No, bola by to súčasť zmeny rozpočtu. Dobre. Zdroj krytia. Reálne. Nepapierové. Neviem povedať. O jedine presunom jednotlivých čiastok v rámci. Pýtam sa vám preto, lebo dnes mi je osoba zvlášť bezročnú požičku fyzickej osoby. Takže otázka, zvládne náš rozpočet na budúci rok ešte jednu takú akciu? No keď sa na to pozrieme reálne, ako je momentálne postavený rozpočet, tak nevyzerá to tak, že spodajú, ale pri ktorej zmene rozpočtu sa bude meniť aj príjmová časť rozpočtu, kde dar z príjmov poukazovaná samospráve po zverejnení, po tom decembra po zverejnení bola zverejnená prognoza, kde by cirka o 100 000 eur sme mohli dostať viac. Čiže reálne by sa tých 10 000 teda mohlo zapracovať s tým, že tá zmena je aj že príjme. Výborné. Odstupné pre pána primátora a pani premiérku tiež nie je zapracované. Pre pána primátora je. Pre pána primátora je to zapracované. Aj na Vrbúrov, pre bývalého potom. A pre pani premiérku nebolo, takže sme nevedeli. Čiže my máme aj svojho časového práce. Nejaké mimoriadne iné výdavky, ktoré by sme ešte mali učiť s tým skutočným? No mimoriadne budeme platiť teraz faktúru, ktorá bola v rozpočte minuloročnom na chodník Mikula. A reálne tie peniaze takisto to vypravdu buď to po koncu roku 2014, alebo či 15, alebo až Zdržal sa niekto rozhodne? Kaja?
začneme bodom číslo 7 našeho rokovania, ktorý je prerokovanie návrhu na náhradu platu za vodičenstvánu zovolenku pre inžiniera Petra Pavla Bakovňova. Písomný materiál centra vedúca odboru úplných sociálnych vecí a povolaných vodičenstv. Žiadna prerokovanie. Na primátor. Nakon. Dávate, ja potom prečo v 2014
čerpá dovolenku, keď mám ešte starú. Nemá, ja mám sa dočerpá, ale ja neviem. Dostanem slovo, tak budeme rada sa. Dobre, začnem, prosím. Thank you.
Takže preto za rok 2014 som ostalo 23 dní na náhradu čerpania dovolenku, pretože končilo na 15. 12. dňom zloženia súbudovo zvoleného primátora, takže by mal na rok na 25 dní za celý rok, ale samotno skracuje rozsahu dvoch pracovných dní na 23. Pán bývalý primátor čerpal hneď vlastne ako podľa mojich informácií. Po voľbách ten mesiac potvrdzujem informáciu pána inžiniera Čengera, že čerpal dovolenku a čerpal dovolenku z roku 2013. Vtedy v ten mesiac, keď sa dozvedel, že nebude môcť preniesť dovolenku, že musí čerpať, takže čerpal celý mesiac dovolenku. Takže tam sa vlastne sme sa dostali k tým 5 dňom, 25, takže vlastne 20 má vyčerpaných za rok 2013. Dovolenka sa, na dovolenku má každý jeden zamestnanec nárok. Bývalý primátor vo volebnom období 2010-2014 čerpal priebežne dovolenku v smysle zákonníka práce, keď mal nárok preniesť do ďalšieho roka, mohol preniesť, neporušil s tým žiadny zákon ani zákonník práce, ani ten ustanovenia takisto ako iný zamestnanec v pracovnoprávnom vzťahu má nárok preniesť, určite to dostanú za predchádzajúci rok do ďalšieho kalendárneho roka. Takže tam k porušeniu nedošlo. Mohlo by sa zaviesť napríklad, ak by došlo napríklad u pána primátora v takej situácii, že nedokázal vyčerpať v nasledujúcich rokoch, napríklad 2017, tak takisto priebežne by zastupiteľstvo každý rok mal hlasovať o preplatení, nie len pri konci mandátu. Ak nevyčerpal samozrejme takisto ako aj u iných zamestnancov, tá dovolenka prepadá, takže nevyčerpaná dovolenka sa nevypláca. Toto je výnimočná situácia, nakoľko došlo ku ukončeniu mandátu a pri skončení tzv. Pracovnému pomeru, čo zapríčinuje primátora mandát, sa prepláca aj za predošlý rok. Samozrejme je to podmienené rozhodnutím mestského zastupiteľstva. Len taká informácia na margo, že podľa mojich informácií pán predošlý primátor tiež mal odsúhlasené za rok 2000. Proste ten posledný rok, keď ani nie 2013, ale napríklad 2014, keďže ideme po stopách minulých skúseností a prístupu mestského zastupiteľstva v minulom, predminulom volebnom období. Pánovi primátorovi, podľa mojich vedomostí, mestské zastupiteľstvo nie je nadriadeným orgánom, čo sa týka pracovnoprávneho vzťahu. On sám sebe si, akože podpisuje dovolenku, sám seba púšťa na dovolenku. Nepúšťa ako mestské zastupiteľstvo. Mestské zastupiteľstvo môže odporúčiť čerpanie dovolenky takým a takým systémom a pánu primátorovi držať ruku pri podpise dovolenky nikto nemôže. Takisto ako pri podpisovaní iných zmluv. Takže keď uzná za vhodné prijať odporúčanie mestského zastupiteľstva, tak bude postupovať podľa odporúčaní. Nakoľko je štatutárnym orgánom a kebyže sa mu niečo uložím, tak sa obmedzuje práva a povinnosti dané zákonom. Dôvodom predloženia tohto materiálu je žiadosť a takisto právny nárok na nevyčerpanú dovolenku. Dôvody nevyčerpanej dovolenky za rok 2014 jednoznačne zánik mandátu nie je možné preniesť do roku 2015. Takže, ale je to na zvážení našeho mestského zastupiteľstva, že ten rozsah je možné meniť. Od maxima po minimum. Je to na vašom znážení, že asi že vystupujete. Ďakujem vám za pozornosť. Tak ja by som chcela poprosiť kolegyňu, keďže je tu aproximácia práva a primátor nie je zamestnancom mesta, platí a vzťahuje sa aj na neho ten paragraf zákonníka práce, ktorý hovorí o tom, že má právo, áno, na dovolenku v danom roku. Takže navrhuje mestskému zastupiteľstvu, keďže je nárok právne vymáhateľný, ale v tomto čiastku, teda už skrátenú z roku 2014,
platenie, teda 23 dní, ak som bola dobre informovaná. A za rok 2013 v rozsahu 5 dní. Ja sa stotožňujem s pani ministerkou, že v minulosti sme tiež tu na zastupiteľstve riešili, konkrétne to bolo pán Naď. Nebudeme sa vracať k tomu, že z akých dôvodov ho nevyčerpali a tiež sme tam určitú časť odsúhlasovali. Takže ja sa stotožňujem. Thank you.
zemie nevyplatia nadoky? Samotný ten problém nie, ale za dva týždne sa dala zistiť dosť podstatné veci na to, aby sme riešili súdny spor, alebo nie. Ja skôr nehovorím. Ja by som správal, ja si povedal toľko, že vykladňam sa k tomu, že by mu prečítala, že by sme vypletili tý rok, ale ja si povedal to, že pani doktorka zase hovorila niečo, že nemôžem nariadovať, nenariadovať, odpovedať, vy máte len zastupiteľstvo, mohlo by vyčerpať voľmi, to sa nestalo. Kvôli tomu zastupiteľstvo je na vine, že takto sa stalo, preto doporučujem vyplatiť 50%, 50% toho, kde sme mohli odporučiť, aby sme to za to, ako si posúdite vašu vecov, ale toto by sme mohli odporučiť na vyplatenie z tých, 25 dní, či koľko nie je to všetký, na toto je možno vyplatenie. Toto, ktorú by som odporučil, a potom len súdne spomniť, kedy chcel sa súdiť s nami nejaký práv určite. Ja by som sa chcel tiež povedať, ako hovorí tu pán doktor, keď je tá možnosť, že dať tých 50%, ja som sa prikloniť, že áno, už len z toho dôvodu, že tu povedala pani kolegyňa, že ťažko by pán primátor bývalý dokazoval vykaženosť svojej pracovnej disciplíny, ale ťažko by bolo aj dokazovať nevykaženosť. Takže nebolo by to podľa mňa také jednoduché. No, ako my mu dokážeme to, že tu nejaká pani čakala na mňa, že máme čakala? My mu nemusíme dokazovať, on zažaluje nás. On musí predložiť tie dôkazy, nie my. On dokáže, či nie dokáže. Či menežerom? Ja už neviem ako, ale prečo by nedokázal? Tak ako my musíme dokazovať, že nie je vyťažený, tak on dokáže sa obohajiť v tomto smeru, ako si myslí. Ale ak je tá možnosť, čo hovorí pán doktor, že 50%, tak ja som za to, za týchto 50%. Nevidím rozdiel medzi 150% a 100% v súdnom spore. Ja hovorím o súdnom spore. Nevidím. Prepáčte, vy nemám síce právnické vzdelanie, čo mi teda chýba pán doktorovu, tým spôsobom, hej. Odkiaľ vieme? Keď tu máme 50%, hovoríš vám poslanie, že pán primátor nás nezažaluje za zvyšných 50%, hej. Vyplýva to z nejakej legislatívy? Ale prejavo aj na zvyšo. To sa pýta. Ako nehovoríme tu o percentách, buď mu to chceme vyplať, chceme. Pýtala som sa teraz, že niečo porušíme, ktorá sa dozvedela, že áno. Takže stojím. Dúfam, že medzi riadkami dokáže čítať každý inteligentný človek. Thank you.
8, ktorý je prerokovanie materiálu vyplývajúce sa výkonného domu, príklad 12 výkonných jednotiek, centrál. Návrhu na odsúhlasenie podania žiadosti a s nimi súvisiaci mám výkonský vyporadí. Písomný materiál k tomuto bodu predkladá vedúca odboru výstavu a územného rozvoja. Bolo vám to určený. Žiadna predstavenie hlavy uvedla tento materiál. V zmysle zmluvy o uzatvorení budúcej kúpnej zmluvy zo dňa 6.3.2014 spoločnosť Innovia SRO vybudovala stavbu bytový dom 3x12 bytových jednotiek s názvom Centrál, ktorá stavba bola spolaudelená, kolaudačné rozhodnutie je právoplatné dňom 31.12.2014. V zmluve bolo okremne dohodnuté, že z tých 36 bytov bude vybudovaný v veľkom štandarde, súhľadne so zákonom 446 z roku 2010 tých zákonov o dotáciách na rozvoj bývania a o sociálnom bývaní z nej neskôrších právnych predpisov a tiež, že budúci kupujúci, čiže mesto Železovce, podá žiadosť na ministerstvo dopravy, výstavby a regionálneho rozvoja Slovenskej republiky o dotáciu na kúpu nájomných bytov a na kúpu technické vybavenosti, ako aj žiadosť o podporu formou úveru na štátny fond rozvoja bývania. Predložiť žiadosti je možné od 15.1.2015 do 28.2.2015, pričom za každý deň pred posledným dňom, od posledného februára, sa pripisuje bod za štátne predloženie žiadosti. Z uvedeného dôvodu, mestský zastupujúci úrad v spolupráci s ohľadom spoločnosťou Innovia pripravuje žiadosť tak, aby bolo možné predložiť už prvý deň. Prílohou žiadosti je povinné aj kúpna zmluva. Nakoľko na stránke fondu bolo zverejnené v decembri 2014, čo fond požaduje, aby kúpna zmluva obsahovala, bolo potrebné z časti prepracovať kúpnu zmluvu, ktorá bola dodaná dohodnutá v časti 2 zmluvy o budúcej kúpnej zmluve. Zároveň sú presnené náklady na stavbu, ktoré sú nižšie, než boli pôvodne dohodnuté. Ďakujem. Ja poslancov za predložiť, aby sa vyjadrili predloženým materiálom. Ďakujem, pán Zámek, technická vybavenosť je tam uvedená filmová prípojka, ktorá potom už nikde ďalej nefiguruje. Nie je filmová prípojka, v samotnej zmluve je filmovou čiastkou. Všetky technické vypadnosti, ktoré môže mať stavba, formulácia od ministerstva a od fondu vyhraduje to formulácie. Keď mám nejakú pripomienku, tam ja si zrejme prekled položka na strane 4, tam je 1, 2, 21, tam máme projekta. Je tam prehľad na položka na strane 4, tam bytový dom 1, 2, 2, 1. Tam je vlastne to spravek v zmluve. Tam budete na štvrtej strane návrh na kúpu zmluvu. Číslo pomenovanie číslovanie bytového domu. 1, 2, 1. Podpísaná zmluva o budúcej darovacej zmluve.
so spoločnosťou Inovia, ktorá tieto náklady bude znášať. Takže vo vlastnej reči vlastne Inovia to je výsledky v prípade, že nedostaneme peniaze od jednotlivých fondov, čo potom? V tomto budúcej kúpnej zmluve je zapracovaná aj táto možnosť. A to tak, že v prípade, ak tento rok prevedú svoje mesto, ešte v zmysle vlastne možnosti podania žiadosti o dotácie a o úver požiada mesto aj ďalších pokrok, kde sa uchádza za ešte minimálne 2 roka. Čiže my sme neúspeli. Čo za obdobie tu neúspeje? Je dohodnutá táto alternatíva tak, že mesto zoberie do prenájmu od spoločnosti Inovia tieto byty a bude platiť za prenájom 3000 eur mesačne za 36 bytov, ktoré tých 3000 eur pokrie z nájomného od výhľadných bytov. Ďalej prenájme byty občanom a z toho nájomného zaplatí týchto 3000 eur nájom. Znamená, že z toho nájomného my zrakujeme energie budú platiť do nájomnice alebo mesto? Každá seba. Strana 7. Obstaranie technickej vybavenosti, ktorou je elektronická výrobka na tom výboru a zabezpečenie terastrovia z výboru, ktoré je samotné výboru. Áno. V súčasnosti je vybudovaná elektrická výrobka, režili spoločnosť Inovia tak, že sprevádzkovať ich nemôžno. Sprevádzkovateľom tejto elektrickej prípojky je Inovia. Požiadavkou mesta bolo, aby elektrická prípojka sa vybudovala tak, aby budúcnosti mohol prevádzkovať CSE. Táto podmienka je zapracovaná vo dohodnutí a je súčasťou podmienok poľadačného kruhu rozhodnutia. Spoločnosť Inovia sa zaviazala, že v roku 2015 do 200 dní vybuduje elektrickú prípojku podľa podmienok stanovených ZSE a tým pádom mesto železo chce samotné kupovať elektrickú prípojku nebude, pretože ona zostane vo vlastníctve ZSE. Keď teraz tých bytov sa odoberá elektrická energia vo zdroja, ktoré nerezuje na podmienkam ZSE? Nerozumiem tomu, takže až to má nic iba pochopiť. Elektrická prípojka vybudovaná je možnosť odberu elektrickej energie, ale prevádzkovateľom tejto prípojky nie je ZSE, ľudia, ale je to Inovia. A tá Inovia, keď to vybuduje tú prípojku, tak nám to zodpovedal tú pravdu, že ZSE to nám predá? Nie, nie. Nie. Inovia má podpísať dohodu o spolupráci so ZSE a to je už na nich, či to ZSE vo vlastnej režii vybuduje tú prípojku, ale to je vybuduje Inovia a predá ZSE, to je už ktorá je popísaná. To mi hovoríte. V tejto strane nám akože ďalšie výdavky nerozumie. Nie, tým odberuje tým energie. Inovia by spomenula vlastné náklady. Pokiaľ my to nebudeme nebudeme preplatiť, lebo nedostaneme teda povedzujú dotáciu, a budeme im platiť dole mesačne 5 000 eur,
požiadavkám ministerstva a fondu, to je boli zverejnené v decembri, čo má obsahovať kúpna zmluva. Napríklad je to práve vyčíslenie všetkých prípojov a popis všetkých bytov, aké sú aj do tejto kúpnej zmluvy. Povedie v pôvodnom návrhu kúpnej zmluvy toto nebolo. A sú upravené čiastky, kúpy, ktoré sú v tejto kúpnej zmluve vyššie, než boli pôvodne dohodnuté. Ja to nečítam aj v čas kúpnej zmluvy budúci kúpujúci záväzne zaplatiť v prospech už kúpujúceho predávajúceho bezodkladne po vystavení faktúry v súhľade s legislatívou sa zaväzujeme, že niečo zaplatíme na termíne. To znamená, že ako náhle od ministerstva nám bude dotácia prislúbená alebo priznaná, na základe tohto prísľubu fond poskytne úver. Prv sa vyčerpá poskytnutý úver, z toho sa zaplatí čiastka, ktorá je tu popísaná, a následne sa vyčerpá aj dotácia, ktorá nám bola písaná. To je tá legislatíva, že to má nejaké záväznosti, následnosti, že prv sa odsúhlasí dotácia na základe toho sa odsúhlasí úver, ale prv sa musí vyčerpať.